Switching flows, si trapný low cost. Takých jak ty je tu celkom dosť. Tu zo seba nerob niečo, tu si iba host. Nikto si ťa nevšíma, pre nás si iba ghost. No ona ju si všimneš hneď, jej boky, oči, inej tu takej ni. Dal by si za ňu svet, presne o nej rozmýšľaš a presne takú chceš. Vyzerá kým jak zdá, keď pre tvoich chceš ju mať, dnes znovu na teba nie. Ona ti nepovie, aký má ládne. Na ňu neplatí, že si pustíš šarmany. Ju nezajíma, koľko zarábaš. Ju si nekúpíš a ani nezískáš. Ani nezískáš. Fakt, keď to príde duka, tak každý iba kúka, či sme zrazu v nebi. Lebo druhá taká není a tvoje pusy reči či vôbec neverí. Ona chce chlapa, čo sa vie postarať, čo sa pre ňu zmení. Proste fakt najlepší, lebo takých jak ty ona môže mať aj 30 za mesiac. Môže si vyberať, môže si vyberať. Ona to fakt myslí vážne. Nevidí pušte, vidí iba pláže. Jej život príležitosti hádže. Iba tak, ty chce, ona smie. A ty ju chceš, ani neukázala, čo všetko vie. Není to iba tak, takú doma mať, tak vážne sa snaž. Vážne sa snaž.